Poznal som chlapa, čo nečítal romány, lebo sa bál, že sa v nich nájde. Filmy občas pozeral, lebo v nich nemohol byť on. I keď sa to náramne zhodovalo s ním, to nemohol byť predsa on. Lebo mal inú tvár, večere plakal, nepozeral sa na slzy, lebo sa bál odrazu svojej mimiky. A iba písal, ale nikdy sa k tomu nevrátil, lebo vedel, že by sa v tom našiel. A preto sa stal slávnym, lebo bol osobný. No nikto nevedel, že trpí, za honorár si kúpil nové tapety, lebo tie staré o ňom veľa vedeli. A dal aj pár drobných susedom, aby mlčali.